Viac ako 8. Tým, že ak ja dostanem aj nejaký ten návrh od dizajnera alebo nejakého architekta, ktorý chce nejaký zložitejší tvar alebo niečo konkrétne, viem to zhotoviť presne na tú danú stenu. No nie len na stenu, lebo vlastne ja môžem vlastne pokračovať svojim dizajnom z tohto umývadla ku obkladačkám a vlastne ešte ku stolíku. Čiže v podstate, môžem pokračovať, prechádzať cez chodbu a tak ďalej. Čiže mne sa toto napríklad páči a preto som to chcel vyzdvihnúť, lebo tá variabilita je úplne iná ako v bežnom štúdiu, lebo tam, keď si kúpiš niečo také, tak majú také a inej farby, ale to je všetko, čo majú. Majú len toto. Hej? Nikdy nemôžeš veľkého výrobcu pýtať, že by ti zrobil stôl alebo umývadlo. Ináč presne aj tie obklady sa dajú v tom teráce robiť. Tu si dáš nastaviť farbu, ale tá farba môže byť konzistentná cez všetky produkty. Hej? A čiže toto je tá výhoda, keď vlastne si malý výrobca, nie malý výrobca, ale výrobca, ktorý robí veci na mieru. Ako stále ešte malý, lebo však Jasné, že si malý, ale dokážeš vyrobiť veci, s ktorými by sa nebali pochváliť veľké výroby. Ako štúdia. Čak je to reklama, nie? Všetko je reklama. Ale tak na dobrú prácu treba zrobiť dobrú reklamu. Ja si myslím, si to zaslúži. Ďakujem. Lebo to je strašne veľa práce. Lebo koľko trvá napríklad brúsenie týchto kachličiek, obkladačiek. To je podľa mňa takisto ako z toho stola. Ono s tým, že ti to môžeme aj ukázať. Aj tu menšiu zaber. Aj tie menšie tam sú rovno. Ja mám v podstate aj stroj, ktorý vyrába takéto formy. Je to ABS. Ty si sám vytváraš vlastne. Je to ABS plast, hej, a to je vakuové formy, moc dovnútra nechyté, lebo je to naolejované. To je presne ten heracera. Áno. A s tým, že vakuové formovanie, on sa nahreje na určitú teplotu, spustím ho dole a urobí to v podstate otlačok. Teraz tie sa dajú používať niekoľko stokrát dookola, kým ich nepoškrabeš alebo fakt nezlomíš. Jasné, alebo niečo ale to je napríklad nestane. výhoda spolupráce s architektom, ktorý ti vytvorí 3D formu, 3D vytlačí, ty z 3D vyrobíš túto formu a vlastne dokážeš robiť malé autíčka, keď by si chcel. Vlastne, čokoľvek. Hej. Toto sa mi páči na tom. Je pekné, keď sa prechádza cez ten interiér nejaký ten vzor, že napríklad v vstupnej chodbe je nejaká stena pekne obložená, tiež sa dajú tie obklady aj do toho teráca spraviť. Potom to prechádza... Plážba, obklad, čokoľvek. Tak.